Vitajte pri našom skúmaní malých domov a ich potenciálu vytvárať udržateľnú budúcnosť. Hnutie malých domov má korene v rôznych architektonických štýloch v priebehu histórie, ktoré kládli dôraz na jednoduchosť a funkčnosť. Po druhej svetovej vojne došlo k posunu smerom k väčším domom, ale koncom 20. a začiatkom 21. storočia sa opäť zvýšil záujem o menšie obytné priestory, čo bolo spôsobené ekonomickými faktormi, environmentálnymi problémami a túžbou po jednoduchšom bývaní. Menšie domy vo všeobecnosti potrebujú menej energie na vykurovanie a chladenie, vďaka čomu sú šetrnejšie k životnému prostrediu. Bežné sú prvky ako solárne panely a energeticky úsporné spotrebiče. Malé domy môžu prispieť k zvýšenej hustote osídlenia v mestských oblastiach, čím pomôžu v boji proti rozrastaniu miest a lepšiemu využívaniu obmedzených pôdnych zdrojov. Život v menšom priestore podporuje zníženie spotreby a odpadu, čím podporuje udržateľnejší životný štýl. Predpokladá sa, že trh s malými domami výrazne porastie, pričom záujem o ne bude stúpať medzi mileniálmi a generáciou, ktorí uprednostňujú dostupnosť a udržateľnosť. Keďže sa stále viac ľudí sťahuje do mestských oblastí, malé domy ponúkajú riešenie nedostatku bývania, najmä v mestách, kde je priestor vzácny. Mnoho nadšencov malých domov povzbudzuje zoskupené komunity, ktoré podporujú zdieľané priestory, ako sú záhrady a spoločné priestory. Mestá upravujú územné plány tak, aby zahŕňali malé domy a vnímajú ich ako riešenie nedostatku bývania a udržateľného rastu. Tieto menšie domy znižujú ekologický dopad a podporujú ciele, ako sú nižšie emisie, zelená výstavba a lepšia obývateľnosť v mestách. Malý rodinný dom s jedným bytom sa môže zdať skromný, ale spotrebuje až o 60% menej energie ako tradičný dom na predmestí. Menej priestoru znamená menej materiálov, nižšia potreba vykurovania a inteligentnejšie dispozičné riešenie. Malé domy často znižujú emisie domácností až o 70%. V Európe priemerná domácnosť spotrebuje 4000 litrov vody týždenne, malé domy s efektívnymi systémami to dokážu znížiť na polovicu. Niektoré malé domy používajú 90% recyklovaného stavebného materiálu, čím premieňajú odpad na teplo a krásu. Inteligentné neznamená high-tech. Znamená to vysokú funkčnosť a priestorovo úsporné dizajny. Skúmajú sa ako modely pre budúce biotopy na Marse. Predstavte si rozťahovacie postele, rozkladacie steny, úložný priestor od podlahy až po strop a prirodzené osvetlenie, ktoré nahrádza umelé prebytky. Malé domy vyzývajú architektov, aby sa pýtali, čo vlastne potrebujeme? Ako môžeme žiť lepšie s menšími nákladmi? Keď študenti navrhujú malý dom, neučia sa len o stavebníctve. Učia sa empatii, efektívnosti a vízii. Či už stavajú z kartónu alebo Lego, skúmajú izoláciu, energetickú účinnosť a udržateľné materiály. Lekcia sa netýka len architektúry, je o prehodnotení toho, čím môže byť domov, priestoru, ktorý odráža hodnoty ako jednoduchosť, environmentálna zodpovednosť a premyslený dizajn. Toto nie je len lekcia o bývaní, je to krok do budúcnosti. Je to o tom, ako žijeme, ako staviame a ako sa staráme o našu planétu. Udržateľný život začína jednoduchými rozhodnutiami a malou ekologickou stopou. Preskúmajte ďalšie ekologické modely a vzdelávacie zdroje na www.inokids.eu.